Tejpovanie je terapeutická metóda, ktorá sa využíva ako terapia pri problémoch pohybového ústrojenstva. Opiera sa o jasne dané fyzikálne zákony a má svoje neurofyzikálne vlastnosti. Tejpovaním sa ovplyvňujú svaly, podkožie, lymfatický systém a krvný obeh. My vnímame ramenný kĺb v medicíne ako v podstate najkomplikovanejší kĺb. Ak si uvedomíme, že umožňuje pohyb všetkými smermi, rotáciu, dopredu, dozadu, v podstate všetkými smermi môžeme ramenným kĺbom točiť, preto jeho uchytenie je veľmi labilné a prináša mnoho problémov z hľadiska jeho preťaženia, zaťaženia, úrazov a podobne. Ak má človek zranenie, dáme tomu prípade, korčulujeme sa, bicyklujeme sa, čokoľvek, padneme, nebolo tam nejaké vyluxovanie, čiže ľudovo povedané vyskočenie, alebo bol tam len náraz, bol ovplyvnený sval, samotný kĺb, tak telo robí to, že automaticky chráni ten kĺb tým, že vlastne zatuhnú všetky svaly naokolo. A my teraz tým samotným tejpom vieme spraviť to, že podchytíme konkrétne zranené svaly, ktoré majú problém, tak im vieme ich podporiť okolitými veľkými svalovými skupinami, o ktoré vieme zachytiť ten tejp a vlastne ako keby nadvihujeme a tým pádom pomáhame tomu svalu. Sú tam dva rozmery, keď lepíme tejp zo spodu hore, tak vtedy vlastne sval uvoľníme, ako bolo ukázané pri tejpovaní nášho pacienta. Veľký deltový sval som uvoľňoval zo spodu a vlastne vtedy uvoľním ten sval, pretože to je ten sval, na ktorý sme narazili, alebo na ten kĺb a vlastne telo aktivuje tento sval a zatuhne. Čiže ja ho uvoľním, nalepíme kotvu a pristupujeme k samotnému. Bez napätia, tej pekne lepíme okolo svalu a končíme na hrote lopatky. Tak, je treba zažehliť. Ďalej následne sme lepili tejp cez trapez, čiže cez tento veľký sval zachytím to rameno, aby vlastne, pretože rameno je veľmi komplikovaný kĺb a on vlastne visí a tým pádom ja cez ten trapez som vedel spraviť to, že som zachytil vlastne to rameno, aby nebol namáhaný až tak veľmi ten kĺb. Tejpovanie na prvý pohľad sa zdá ako veľmi jednoduchá metodika, ale treba jednoznačne povedať, že ten, kto tejpuje, musí byť veľmi erodovaný fyzioterapeut, ktorý má na toto dokonca špeciálne školenie, pretože nesprávnym tejpovaním môže spôsobiť aj isté problémy a naopak zhoršiť ten zdravotný stav pacienta alebo jeho regeneráciu či prevenciu. Preto jednoznačne patrí do rúk odborníkov a nejaké také pokusy o domáce tejpovanie by som neodporúčal.